je svetlo? Položme si túto filozofickú otázku. Nie je lepšia otázka. Prečo na druhej strane tunela svetlo nie je? A to vieš ako? No veď som to videl. Hej, a kde si to videl? No veď doma. Na ulici. Doma na ulici, čo? No tam je taký tunel, z jednej strany je svetlo a z druhej nie. Čo? No veď o tom sa tu bavíme, nie? Že je tunel Nie, a na jednej strane je svetlo. No a prečo nie na tej taký druhej tunel. nie je? No a aký tunel? No ako na konci života. Akého života? No keď umreš. Nemáš Slavšania, vidíš? Dostal som ťa. Predstav si, že ty postujem, hej? Mám na tebou dominanciu, Šaňo. To zvykne sem tam spolužiak robí v triede. Len tak sa postaví na stoličku a začne ty postovať. Vidíš, a to robia normálni ľudia. To podľa teba robia normálni ľudia. Proste ty postujú na stoličke v triede. Šaňo, are you there? Milan, ja som vypnutý mikrofón, ja som na to prišiel. No, to je super. Každopádne, ktože ty pouzuje na stoličke? Môj spolužiak. To je epické, ale. Sem tam sa postaví a ty postuje na stoličke. No, ale to je dobré, to je zdravé. To je zdravé, áno. A ja mu vždy skazím radosť tým, že mu poviem, že nemá nado mňou dominanciu. I keď si to myslí, tak nie. Nie? Nie. Nie. A potom ty pouzuješ na ňo. Nie, nie. A vieš, ako sa kanteruje ty pouzovanie? Reverse kartou. Buď, alebo debnutím. Vieš čo, na spolužiaka, na tohto, na môjho super spolužiaka som jeden deň typostoval. No. Na toho, čo chcel ísť do Nemecka. Mhm. Raz som na neho typostoval, tak najskôr, že ja že nemám nad ním dominanciu, alebo čo, neviem, niečo mi povedal, hej. No. A druhýkrát som na neho typostoval a normálne sa zlakol. Mhm. No Tak veď má myslím sa si, prečo, že... Miňo, keďže ty si na mňa typozol, tak sme skončili obaja. A to nechcem, ja by som sa zlakol. Normálne, ne. Vyklo ho. Miňo? No, To som rád. toto ti musím zajsť a lečenia. Miňo, povyprávaj mi to. Čo? No veď to, čo mi zdieľaš. Ale to je obrázok, to je mím. No o to lepšie. No. Napríklad ten spolužiak, čo v škole typostuje, No, typozuje. no, typozuje, no, tak dával na počítače, keď sme na počítačoch, tak dával na pozadie pracovnej plochy Obamosa, raz dal Obamosa a raz dal Yodamu. Že... Miňo? No? Poznáš Turinga? No, Turingov test, no. No a ten postavil ten počítač. Ale čo? No Turing postavil počítač, ktorý vyriešil enigmu. Jaj, to bol Turing? No. No, no. No, lenže ja som nie Turing.
No a? No tak čo je sakra Obamusa? Ja nemám enigmu. Ty nevieš, čo je Obamos? Nie, neviem, čo je Obamus. Obamos. Obamos? Jos. Obamas? Obamos. Počkaj, ja ti to pošlem. Uložiť obraz. Čo? To je, počkaj. Toto je Obamos? Ja som si myslel, že poznáš týchto ľudí. Aha, no veď preto. Významných pre našu kultúru. A toto je Jodama. Solidné. Ten Obamas vyzerá dobre. Dobre sa usmieva. Kto? To sú dobré. No ten Obamius. Aký Obamius? No veď ten Obamas. To je Obamos. To je Thanos. Hej, a Obama. No veď hovorím Obamas. To je Obamos. No veď hovorím Obamos. Z. Na konci. Vidíš, je to s Obamosom alebo z Obamosu? Počkaj, ja sa snažím. Jo, a ináč, vieš, prvýkrát, Ja keď som rád, že sa snažíš, ale ja by som rád počul tvoju odpoveď. Aj, kašlem ti už. Vieš, čo som si prvé pomyslel, keď som uvidel Obamosa? No, Že to nie je Obama tam, no. ale že to je rok. Hej, podobá sa ten úsmev tam. Jo, proste celý sa podobá. A Ako keď Miňo? to... No, čo je? Čo ak má Obama srdce z kameňa? No a čo? No tým pádom je rok. Wow. Great, že normálne. You've got it, že totally. Smile, it's Friday. To je tak, keď pozeráš staré obrázky z našej konverzácie. Jo, toaleťák, yes. Miňo? No, čo? Máš ho? Čo, koho? No veď to. Čo to? No to ale ťak. Hej? Nie pri sebe, prečo? Á, škoda. By When som you si are trying, požičal. when you are trying, when you try and get that, but be getting only. To Miňo? som sa snažil ten ring dostať. No, čo je? Čušania. Ja by som sa ťa rád, ale že veľmi rád spýtal otázku. No, No tak. čo? Umožníš mi to, prosím? No áno, môžeš sa pýtať otázku. Ak by si mal vybrať medzi pomarančom a jablkom, čo si No. vybereš? Jablko. Vďaka čomu? Vďaka tomu, že pomaranč nemám rád. Ty nemáš rád pomaranč? Nemusím ho ako ja zjem ho, ale keď si mám vybrať medzi týmito dvomi, tak to je jasné jablko. To je dosť smutné. Neviem, ja si vždy vyberám pomaranč. This is so sad, can we hit 50 children, please? Ty pozeráš staré mýmy Miňo, alebo čo sa deje? Nie, to si pamätám ešte od teba. Ďakujem. Miňo, nevieš náhodou, ako funguje v tej Wizard máš už Wizard Taveru? Grimoire? A nemám grimoire ešte. Á, škoda. A prečo? Čo? Lebo vôbec netuším, ako tam funguje ten mana regeneration. Hej? To pozri. No tam v popise je, že Magic refills over time. The lower your magic meter, the slow... Aha! Jaj, takto. Čím menej máš many, tým menej... Čo? No, čím menej, tým menej Čím menej zarábaš máš many. many, tým menšie máš mana regen? Jo, máš na to zaujímavý vzorec. No to som veľmi rád, že na to vzorec, ale to blbosť. 4
plus tavery na 0,6 plus to ln, to je čo? Prirodzený, nie logaritmus, prirodzený logaritmus z towers plus level minus 1 v zátvorke krát 10 deleno 15 to celé a plus 1. 15. Ja nestíham si to pamätať, no, hej. Ja ti to, ak to pôjde, ak mi Facebook dovolí skopírovať celú rovnicu. Hej, to bude dosť škaredé. Ja, aha, to neviem upraviť, počkaj. Ako to je? Tak toto je deleno. Hej, toto je tu. Toto je tu. Tak. Ešte krát 15 je ešte tuto a tuto. Tak, toto je asi tako upravenejšie. Ako môžem to spraviť takto, hej, a je to tam nižšie. Hej. Každopádne, čím menej máš money, tým viacej potrebuješ money, tak bolo by lepšie, kebyže to bolo naopak. Ono to je takto takisto ako interest na autočese. No jasne, ale čím menej máš money, tým viacej potrebuješ manu. Hej? No. No lebo nechceš mať málo money. No tak No by áno. bolo lepšie, ak by bol vyšší ten mana regen. No ale ja vravím, oni to majú ako interest. Nemyslím si, že tá mana je robená tak, že OK, takže chceš mi povedať, že kúzelníci sú fucking ekonómovia. Šaňo, ber to tak, že keď máš málo many v sebe, vieš málo nasávať do seba many. Máš malý mana regen. A čím viacej máš tej many, tým vieš ľahšie Google. brať. Nie Google, ja používam Bing. No, čo je mana? Vnútorná energia. Mana je mexická rocková kapela, hej? Alebo aj potravina. No, aj potravina. Nekontrolovateľ. To je mana, mytológia. Je slovo v austronéskych jazycích znamenajúci moc, účinnosť, prestíž. Čím menej máš prestíže, tým menej ju aj získavaš, to je blbosť. Čo prestíž? Prečo to bereš ako prestíž? Spravidla v kontextu nadprirodzená. Viera. Keď niekto neverí, tak práve že tú vieru, čím menej verí, tým viac do seba tú vieru z okolia nasáva. Nie, to je sprostosť. Lebo je na dne. Nie, to je sprostosť, čo si práve povedal. Nie je to blbosť. Ani sprostosť. Chceš mi povedať, že ak je niekto neveriaci, no, tak... Počkať, to som sa celkom... No, ak je neveriaci, tak rýchlejšie načerpáva do seba Božiu silu. No, to je logické, Šaňo. Áno. Teraz si sa dostal. Ale, ak neveriaci uvidí zázrak... No. Tak si myslíš, že verí viacej ako ten, čo verí a uvidí zázrak, hej? Hej. Šaňo, taký si pomílený. Nie, ja to prídem. Ja ťa ešte obostím. Ťažko, Šaňo. Ja ešte, práve keď som unavený, viem oveľa lepšie rozmýšľať, i keď mi to zväčša chvíľu trvá, ale... Magická energia možne cez oslací kúzlo. Fakt pecka. Ale to je taká... ja tú manu potrebujem. No áno, len ty nevypotrebuješ všetku manu na jeden spell. No nie, ale som castol jeden dvakrát. Veď dobre, ale preto to je tak spravené. Aby si nespamoval spely. Brrr.
Že ty defeatuješ ich game mechaniku, ktorá funguje. A chceš, aby to... Je to nie user-friendly mechanika. No nie, ale funguje. A prečo nie je napríklad pasívne proste stála regenerácia many, tak ako je to v normálnych hrách? No, lebo chcú ti uľahčiť trocha život. Uľahčiť? Mne ho práve, že momentálne stiažujú. Šajo, zober si, že tak ako sa ti generuje teraz, mana byť sa ti generovala stále. No to by bolo napred, ale mne sa aj generuje silnejšie, keď mám viacej tej many. No veď áno, veď preto to uľahčuje. No ale prečo tak, ako keď nemám 84 many z 85, sa mi negeneruje, aj keď mám 13 z 85. No, To by mi uľahčilo život. Šajo, mohli to dať tak, že sa ti regeneruje ako keď máš 1 alebo 0. No mohli si robiť čo chcú, lebo to je ich hra, no. No áno. Ale my sa tu bavíme o tom, že to uľahčuje, tak ako povedať, no tak dneska som neumrel, lebo som stratil nohu, to mi Boh uľahčil život. No to mi dneska osud praje. Tak toto nefunguje. To má veľmi zložitý vzorec, Šajo. No to má, no. Vieš, čo má ešte zložitý vzorec? No čo, Šajo, čo? Čo? DNA, Zauč ma. DNA pštrosieho vajca. Ako vieš, že to má zložitý vzorec? Lebo sme sa o tom učili. Hej? Nie, ale mohli sme sa. Vidíš, Určite to bolo na nejakej prednáške. mohli ste sa, vidíš, to je presne to isté, ako mohli tam dať ten mana regen stály a vyšší. Miňo, ale ja som práve že povedal, ako keby to tak bolo a on to tak nie je. No, ja viem. No. Veď aj toto. Nie, To práve, tak že to je môže presne byť. naopak. Akože to... Že by to mohlo, ale nie je to. No veď áno, veď aj to by mohlo, ale nie je to. Ale bolo by lepšie, keby to tak bolo. No ako aj toto by bolo. Aj cookie clicker by bol lepší, kebyže to tak bolo. No tak vidíš, uľahčilo by to tú prácu ešte viacej. No ale zase, to by bolo zase OP. Reálne všetky tie spoly majú 15% šancu na to, že backfire. No a mne mi jeden backfireol 3-krát za sebou. A ty No mi tak chceš máš niečo smolu. povedať, že je niečo veľmi ľahké. No ako, máš smolu, no. Wow, ako a je to free-to-play hra, ktorá je čakačka. No, to je. To som nespochybňoval. No, No, tak tak. nesťažuj sa na to, že niečo backfire. Ja sa nesťažujem na to, že to backfire, ja sa stiažujem na to, že ten manaregen je pomalý. Ale A ty keď sa... máš menšiu, že je pomalší, keď máš málo many, než keď máš veľa many. Ale ty sa sťažuješ na to, že tam máš malý regen, tým, že to niečo backfirelo. Nie. Mňa, zober si túto situáciu, hej. No, počúvam. Som jednoduchý muž. Ja chcem proste No. sušienky. No. Tak som klikol spell, ktorý mi dá sušienky. No. No a mal som ešte dosť veľa many, tak som to klikol zase. A No. zrazu si všimnem, že miesto 0,06 many za sekundu mám 0,02. No. No a to mi vadí. No, tak vieš, preto sa Lebo veľa to vecí nedáva najskôr zmysel. má. Ale dáva to zmysel. Pozri ten vzorec, dáva to zmysel. Ale z akej ľudskej skúsenosti je odvinutý tento vzorec? Ten vzorec neviem, skade je odvinutý, ale je dosť zložitý. No a v čom to utvrdzuje jeho akože morálnosť? No, aby to bolo dáko vyvážené. Vieš, perfectly balanced as all things should be.
Obamas. Ty Obamas. Mňa mi pred 40 hodinami Redoty za Svena spamoval jeden Nemec, že Sven sa píše s dvojitým V. Tak som mu pokojným hlasom vysvetlil, že Sven sa píše s obyčajným V. Na čož mi on odpovedal, že jemu je to jedno, lebo Sven sa píše s dvojitým V. On mi supportil, hej, by the way. Ja. Bolo to veľmi zaujímavá konverzácia. Našťastie sme vyhrali a nemuseli sme to ďalej riešiť. Tak som sa pridal do frienda, aby som mu ešte raz vysvetlil, že Sven sa píše s obyčajným V. Akožto Sven a nie s dvojitým V, čož by potom zo Svena urobilo S dvojité V N. Čož nie je Sven. Ok. A za tento celý príbeh som zregeneroval 1 manu. Super, že? Zatiaľ čo, kebyže som mal... To je fakt, akože... Nemyslím si, že táto mechanika by mala takto fungovať. Ja si myslím, že ako funguje dosť vyvážene. Lebo ty nemáš ten grimoire, takže ti to je jedno. No ja to ešte nemám, ale funguje to tak, aby to nespamovali ľudia. To je pravda. No. Čiže buď by ti dali ešte taký, ako máš teraz, regen, aby to ľudia nespamovali, alebo by tie spely spravili oveľa slabšie. Hej. No dobro. Čiže takto to funguje proste. Som spokojný. No, alebo vieš čo, myslím si, že ten rozdiel mal byť menší. Asi. Čo, aký rozdiel? No rozdiel medzi tým, keď máš prázdnu manu a keď máš plnú manu. Jo, to možno hej, alebo zväčšiť mana pool. Ten zväčšuješ, čím viacej máš tých No áno, len ja wizard zaberú. myslím zväčšiť mana pool kvôli tomu, aby si zdrahšil spely. A tým upravil trocha, vieš. Áno. Chápeš ty mňa, aby si mohol mať oveľa väčší rozdiel medzi spelami, aby si vedel dosiahnuť to, že je napríklad taký prvý spel, čo je úplne jednoduché, niečo malé to robí, tak ten by bol najlacnejší a ten by si za full mana pool vedel spavnúť, čo ja viem, 6 krát. Kým deplitneš celú manu. Ináč ten spolužiak bol ešte pred minútou online, ten s ktorým som chcel hrať MCčko. Takže už je offline. No ako, už je zase online, on je asi na mobile. Hej. Ja som mu písal mával som mu o 9 hodín 9 minút. Ráno? Ráno. Alebo bol online. Bolo online už od akej 8 alebo kedy som stal, hej, takže OK. Necháme mu ešte čas, tak som ho zavolal a zamával o 9. Potom za 9:02 som mu napísal vetu is someone there. Odtedy som ho nenapísal a neodpísal mi ani na jednu správu. A vy pozeral si tie správy? Nie. No, došli mu. Ale došli mu. A je online. A ja zistím, aké máme zastupovanie. Tak mu napíš proste, že hej, boss, next time mi napíš, že hrať nechceš. Ja. Lebo toto čakanie je na prd. Ja. Som kvôli tomu hral CSGO do 1 ráno. Čo? Jo, to sa nás netýka. Jo. Dobre. To sa mi páči. Čo máme 6-7 hodinu my? P... To PCM?
Či? Ale asi hej. Musím pozrieť, čo máme za rozvrh. Dobre, keď musíš. PCM, Ja ti v tom jo. brániť nebudem, Miňo. Že toto je také pekné. Čo? Čo je pekné? Toto je Škodoradosť, čo si myslím, že je pekné, ale... Čo, že jedna učiteľka ochorela? Prečo to zastupuje Slamková? To je sprostosť. Hm. On sa pomýlil, nevadí. My máme pondelok 7 hodín, hej, moja skupina. Útorok máme každý druhý týždeň 8 hodín. A stredu máme 7 hodín. No. Ale druhá skupina máva útorok každý druhý týždeň, no keď my nemáme, tak oni majú 8 hodín. A pondelok budú mávať síce 5 hodín, ale stredu budú mávať 9. Čo 9? sa nemôže stať, to je blbosť. Ale to je blbosť. To nemôže spraviť. No veď. Ale evidentne spravia. Teraz si uvedomujem, že veď... Miňo, čítal si zákon, podľa ktorého upravovali to, že kedy sme začínali a upravovali nám prestávky. A tam som sa dočítal, že nemôže byť viacej ako 8 hodín v škole žiak v podstate. Ako na vyučovaní. Akože čistého času. No, áno, čistého času. No ale ak máš 9 hodín, tak tam nie si čistého času 8 hodín. To sú 45 minútovky. No, ja viem. Začínaš 7, 10, končíš 15. Prestávky sa tam započítavajú? 8 hodín, 10 minút si tam škola, ak máš 9 hodín. Áno, ak som je dobre zdal, tak sa tam započítavali aj prestávky. Ale už neviem nájsť. A ja ak by som mal 9 hodín, tak okrem toho, že v strede mám hodinovú prestávku, tak aj tak mám presne 8 hodín čistého času školu. My sme 8 hodín aj 10 minút. Máme 10 minútovú prestávku, 5 minútovú prestávku, 20 minútovú prestávku, 5 minútovú prestávku, ďalšiu 5 minútovú prestávku, potom polhodinovú prestávku, potom 5 minút a potom ďalších 5 minút. Začínaš 7:10, končíš 15:20. To si nemyslím, že sa ďalej už robí. Možno sa to takedy robievalo, ale už nie. Miňo? No? Máš nejaké finálne slova na záver? Finálne slova na záver? Neviem. Asi nie. Neviem, čo by som povedal na záver. Prosíš si vysloviť ešte niečo? Asi nie. Nie? Nie. No dobré. Is this